Miestnosť má 3,40, hej, aby my mohli pokračovať po všetkej ploche, všetkom byte. Čiže namiereno tak, že presne kústenie nemôžem skončiť, keď začnem celku ložiť. Musím skončiť tu na polce, aby ďalšie mohli pokračovať. Čiže keď náhodou stena nikam utíka, že keď bude presne, tam cent, dva, viac, čiže môže byť trošku problém. Začíname z polky, na polku rozriežem, z polky začneme, pokračujem a prídem presne tu na polku. To znamená, že zmôžem normálne sa napojiť, nebude žiadny problém, pokračujem ďalšie, ako v celku ideme, tu všade založíme, aj zmôžem vojsť do inej izby, aj pokračujem tam za rohem, ako bude to pekné. Hej? Čiže vždycky začína sa rozmierili, rozdelili na kalkulačce, keď vychádza dobre, keď začíname tam celku a tu prídem na polku, to je dobré, že tu prekračujem na pol, aj ďalšie pôjdem spol, aj ďalšie celku. A keď začíname celá, prídem tu celá, to bude ako keď stena ide krivo, to znamená, že tam bude problém, ako bude medzera 2 cent. Čiže to bude vyzerať škaredo, aj sa zle napája tými kúskami. Vždycky radšej rozmierať dobre, asi toto pripraviť. Normálne spolky, ja si začínam spolky. Tu máme 18 centiakov šírku, predtým bola šírka 19,5. Nám vyšlo taká stejná izba, stejný byt, tak začali celou, tu prišli na pol. Potom vám ukážem, tam ďalšie pokračujem. Hej, bo musím tu robiť všetko v celku, nebude žiadny prach. Tu nebude žiadny prach. Tam vyjdem na pol, ďalšie napájeme takisto polku, pôjde tam. Ďalšie vojdem do tejto izby. No, aj pôjdem tu. Čiže takto. Takto vyzerá. Aj pôjdem tu, aj tu. Čiže bude všetko v celku.